Ideme si spolu odstopovať, ako rýchlo mi uschnú vlasy vonku, keď je teraz vonku 32 stupňov a 8 hodín večer. Si dám dole. Dám si tonikum do pokožky. Akože myslela som si, že o 8 už nebude také teplo, ale to je ako sauna. Počasie ako v Dubaji, úplne. Masírujem. Dám si ešte livinko do dĺžok. Česať si ich nebudem, keďže chcem, aby mi uschli vlnité. Počas toho, ak tu sedím, musím hádzať. 4. minúta. 5 minút za nami. Trošku si ich takto budem rozdielovať iba prstami. 6 minút. Dneska som si olejovala vlasy, takže budú úplne fresh. 7 minút. Bola som z prevodu, lebo odpadávam. 8 minút. 9 minút. 10 minút. 11 minút. Môžu mi raz takto byť vlasky von z vlasov. Aj nie, že tu, ale tu v strede. 12 minút. To je katastrofa. Už sa mi potí krk. 13 minút. Už sa blížime k finále postupne. Jupi. Janka! 14 minút. 15 minút. Mám tu nádherný západ slnečka, takže mi vôbec nevadí, že sa tu parím a popri tom ešte pohádžem jamuške. 16 minút, ale akože mám ich tu ešte celkom mokré. Typujem to tak na 25 minút. 17, 18 minút. Na zdravie, ďakujem. 19 minút. 20 minút. A trošku si jemne prečešiem, aby to bolo trošku rýchlejšie. Keď sa pooddelujú tie mokré pramienky od seba, tak to je potom rýchlejšie. 22 minút. 23 minút. 24 minút. 25 minút, 26 minút, 27 minút. Mužka už odišla dovnútra, nechala ma tu samú. Nečudujem sa, hrozne teplo je. 28, 29, 30, 31, ešte stále nemáme hotovo, ale už sa blížime. Ja som si tak myslela, že mne vyschnú maximálne za 15 minút vonku. Dobre, mýlila som sa. 32, 33, ešte sú malinko vlhké na niektorých miestach. 34, ešte minútku a kašľam na to. Dobre, 35 minút, sú tak na 90-95% suché. Miestami sú ešte trošku vlhké, ale už sa mi nechce čakať, lebo mega teplo je. 35 minút pri 32 stupňoch o 8 večer. Odpadávam, odchádzam.